Ďalšie video, ktoré je veľmi dôležité, je dĺžka a šírka ponožky, ktorú nosíte. Ponožku, ktorú chcete dať na nohu v tomto období, keď je tam taký problém, položíte si tú ponožku na nôžku a pozeráte, nakoľko je široká. Vidíte, že táto ponožka je dostatočne široká, siaha mi od jednej kosti po druhú kosť. Veľmi často sa totiž tu stáva, že ponožky sa praním sperú, sú veľmi úzke a potom pri nasadzovaní na nohu ju musíte veľmi rozťahovať tú ponožku. Čo je ďalšia veľmi dôležitá vec, je dĺžka ponožky. V tomto období je pre vás veľmi dôležité. Koniec ponožky, jednu časť položíme na koniec palca a petu položíme tam, kam dokáže dosiahnuť. Vidíte, že táto ponožka siaha od konca palca až po petu, bez toho, aby som ju musela nejako špeciálne naťahovať. V tomto momente toto je pre vás ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá, aby ste mali dostatočne širokú a dostatočne dlhú ponožku. Pokiaľ máte ponožky, ktoré sú kratšie alebo sú aj užšie, dochádza k vysokému tlaku a tie prstíky, ktoré máte problematické, sa na seba tlačia a vzniká tam deformácia.